Takže 14. kapitola. 14. kapitola sa začína láskavým napomenutím a zároveň povzbudením Ježiša Krista. Nech sa neľaká vaše srdce. No a je zaujímavé, že tým istým napomenutím sa končí. To znamená 14.1 a 27 je nielen na začiatku, ale aj na konci. Asi nie je sa veľmi čomu diviť. Po tom, čo Ježiš oznámil, že jeden z nich je zradca a že v nasledujúcich hodinách bude zradený, po tom, čo povie, hneď budeme čítať tie texty, že Peter ho trikrát zaprie, divíte sa, že Ježiš musí prísť so slovami nech sa neláká vaše srdce? Určite učeníci museli byť prestrašení, šokovaní. Peter sebavedome vyhlasuje, že ochotný aj zomrieť za Ježiša a Ježiš mu ukáže, že svoje vlastné srdce nepozná. No a pretože ani my nepoznáme na svoje srdce, jediné, čo vieme, je, že sa ľahko ľakáme a znepokojujeme, potom slova Ježiša platia aj pre nás. Nech sa neľaká vaše srdce. To, čo nasleduje v 14. kapitole, je vlastne komentárom na verš 33. Dietky, ešte maličko som s vami, budete ma hľadať, ale ako som povedal Židom, aj vám hovorím teraz, kam ja idem, vy nemôžete prísť. Toto musela byť pre učeníkov veľmi ťažká rana. Kam ide? Prečo my nemôžeme ísť s ním? 3 roky sme s ním chodili a teraz nemôžeme? To museli byť otázky, ktoré si nevyhnutne kládli. Ježiš teda uspokojí ich znepokojené srdcia. Alebo upokojí ich znepokojené srdcia. Ako? Tým, že im dá 6 uistení. No, už nám svieti slnko do kšeftu. Takže 6 uistení. Máme príbytok v nebesiach. Verše 13.36 až 14.6. Za druhé poznáme Otca. Verše 7 až 11. Máme prednosť modlitby. Verše 12 až 15. Za štvrté. Máme Ducha Svätého. Verše 16 až 18. 5. uistenie, tešíme sa z otcovej lásky, verše 19 až 24. A 6. uistenie je, máme dar jeho pokoja, verše 25 až 31. 14. kapitolu je teda možné rozdeliť na 6 uistení, ktoré Ježiš dáva svojim učeníkom, aby sa nelakalo a neznepokojovalo ich srdce. Takže, prvá časť, máme príbytok v nebesiach, 13.36 až 14.6. Povedal mu Šimon Peter, pane, kam ideš? Ježiš odpovedal, kam ja idem, ta teraz nemôžeš ísť za mnou, ale neskôr pôjdeš za mnou. Povedal mu Peter, pane, prečo nemôžem ísť teraz za tebou? Ja život položím za teba. Odpovedal mu Ježiš, život položíš za mňa? Veru, veru ti hovorím, ani kohút nezaspieva a trikrát ma zaprieš. Nech sa vám srdce nestrachuje. Verte v Boha a verte vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby nebolo tak, či by som vám bol povedal, idem vám pripraviť miesto a keď odídem a pripravím vám miesto, zase prídem a poberiem si vás k sebe, aby ste aj vy boli tam, kde som ja. A cestu, kam idem, znáte. Povedal mu Tomáš, nevieme, pane, kam ideš. Ako by sme teda znali cestu? Ježiš mu riekol, ja som cesta i pravda i život. Nik neprichádza k otcovi, ak len nie skrze mňa. Povedal mu Peter, pane, kam ideš? Ježiš odpovedal, kam ja idem, tam teraz ty ísť nemôžeš za mnou, ale neskôr za mnou pôjdeš. Všimnite si, Ježiš nekarhá Petra za jeho otázku. Aby som parafrázoval jedného politika, Ježiš nehovorí, jak se môžeš tak blbie ptát. Ježiš nehovorí, čo je to za otázku? Otázky sú dôležité pre pochopenie našej viery. Otázky hrajú kľúčovú rolu v našom chápaní. Dokonca v 14. kapitole Ježiš povie, a mne je ľúto, že sa nikto z vás nespýta. Ja by som si tak prijal, keby ste sa pýtali. Ježiš nekarhá Petra za otázku, kam ideš. Akurát mu dáva odpoveď, ktorú je schopný prijať. Tá jeho odpoveď nie je taká jednoznačná, ako by si možno Peter prijal. V niečom nasledovať Ježiša bude. Spomente si 21. kapitola. Ježiš hovorí Petrovi, nasleduj ma. A dokonca aj kríž ešte bude v Petrovom živote.
Vy viete, že podľa tradície apoštol Peter zomrel ako? Ukrižovanie. A dokonca, keď si spomenul na slova Ježiša Krista, takže požiadal, aby mohol byť ukrižovaný dolu hlavou, pretože nie je hodný, aby bol ukrižovaný ako jeho pán. Ježiš hovorí, tam, kam ja idem, ty teraz ísť nemôžeš. Ježiš vie, na čo Peter má a na čo nemá. Áno, budeš ma nasledovať. Dokonca aj kríž bude v tvojom živote. Ale až potom. Jedného dňa. Chce to zrelého duchovného vodcu, ktorý dokáže ľuďom povedať dosť. Stačí. Toto je tvoja cesta nasledovania. Neber si na seba viac, než si schopný zvládať. Väčšina z nás má pocit, že ísť, čo to dá, na hranicu, to je cesta idenia za Ježišom. Minulý týždeň som hovoril o spiritualite na Českom biblickom týždni. Rozprával som sa s mnohými ľuďmi, ktorí prišli za mnou a sme hovorili o našom duchovnom kresťanskom živote. Za minulý týždeň traja ľudia mi povedali, aká škoda, že keď som sa stal kresťanom, som si to tak pokazil vo svojom príbuzenstve, vo svojej rodine. A ja som to tak dobre myslel. Dnes vidím, že spôsob, ako som im to predkladal, čo som im hovoril, nebol zrovna najmudrejší. Že dnes ich predsudky voči mne je ťažko prekonávať. Práve preto, že som nerozumne pristúpil k veci. Ako často máme pocit, že proste ísť až na doraz. To je tá cesta nasledovania Ježiša Krista. Ježiš povie Petrovi, zabrzdi. Na toto máš, toto rob. A ak Peter povie, ja čo? Život za teba položím. Povie, nevieš, o čom hovoríš. Nevieš, o čom hovoríš. Prosím vás, to nie je výzva k tomu, aby sme brali svoje kresťanstvo polovičato. Vôbec nie. To len výzva k tomu, aby sme si uvedomili, aby sme sa nevystavovali do situácií, ktoré sú nad naše sily. Ktoré nie sme schopní zvládnuť. Prvnež zaspieva kohút, trikrát ma zaprieš. Existuje teda nejaká nádej? Áno, Ježiš ukazuje. Predsa je len nádej. Ja vám idem pripraviť príbytky. Ešte je nádej aj pre Petra. Aj pre Petra, ktorý zaprel. Aj Peter, ktorý zaprie, má nádej. Akú? Verš 43. Nové prikázanie vám dávam. Nie, 30. Dietky, ešte maličko som s vami, budete ma hľadať. Ale ako som povedal Židom, aj vám hovorím teraz, kam ja idem, tam vy prísť nemôžete. Teraz nemôžu prísť, ale jedného dňa áno. Ja idem a pripravím vám príbytky. A potom prídem a poberiem si vás k sebe, aby tam, kde som ja, ste boli aj vy. Všimnite si, Ježiš predstavuje nebo ako reálne miesto. Nebo nie je pre ňoho produkt náboženskej fantázie či psychopatickej mentality. Nebo je miesto, kde prebýva Boh a Ježiš po pravici Boha Otca. Nebo je miesto, ktoré pripravuje Ježiš pre svoje deti. V Biblii je predstavené nebo ako kráľovstvo, 2. Petra 1.11, ako dedičstvo, 1. Petra 1.4, ako zem, Židom 11.16, ako mesto, ten istý ver, Židom 11.16, no a Ján 14.2, ako domov, ako príbytok. Ježiš hovorí v kapitole 13. až 17. dom môjho otca 53 krát. V dome môjho otca. Nech sa neláká, nech sa nestrachuje, neznepokojuje vaše srdce. Ak veríte v Boha, verte aj vo mňa. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Keby tak nebolo, či by som vám povedal, idem vám pripraviť miesto. Príbytok, o ktorom tu Ježiš hovorí, je označený gréckym slovom moné, čo nemusí nevyhnutne znamenať murovaný dom. Aj včera posledná pieseň z koncertu bola o mansion, ktorý spievajú ľudia, ktorí majú dom v Kalifornii, aký domek budú mať v nebesiach na kopčeku. Tak som aj hovoril niekoľkým, čo sedeli okolo nás, však to ani nemôžu vychutnať. To my, čo bývame v paneláku, sa tešíme na nebeský domov, ale kto býva v Kalifornii, má dva bazény.
garáž pre 4 auta, tak ako v nebeskom dome môže spievať. Nie? V 14. kapitole, verši 23. Tým nechcem povedať, že nemôže spievať, len chcem povedať, že to nemôže tak precítiť a vychutnať. V 14. kapitole, verši 23. Ježiš hovorí: ja a otec prídeme a urobíme si v ňom príbytok. A hovorí o prítomnej realite toho, čo vy a ja môžeme dnes prežívať. To isté grécke slovo je tam preložené, použité ako slovo v 14. kapitole, verši 2. Moné. Idem, aby som vám pripravil miesto, príbytok v nebesiach. Verš 3. Potom prídem a poberiem si vás k sebe, aby tam, kde som ja, ste boli aj vy. Je to zasľúbenie Ježišovho príchodu. Všimnite si, nádejou veriacich je druhý príchod Ježiša Krista. To, čo Boh sa snaží budovať v priebehu dejín, je spoločenstvo. Boh, ktorý je spoločenstvo, ako Otec, Syn a Duch Svätý, stvorí človeka na svoj obraz, ako muža a ženu ich stvoril. Boh, ktorý je spoločenstvo traja v jednom, stvorí človeka na svoj obraz, ako muža a ženu ich stvoril dvaja v jednom. Keď človek je stvorený na Boží obraz, to, čo vypadne z mašiny, no, to, čo Pán Boh stvorí, to je dvaja v jednom. Boh stvorí spoločenstvo. A keď toto spoločenstvo je hriechom narušené, Boh povolá Abraháma. Prečo? Aby sa mal dobre, hovoril si, aké krásne byť Bohom povolaný. Kvôli čemu povoláva Boh Abraháma? Už sme o tom hovorili tento týždeň. Aby skrze teba boli požehnané všetky čelade zem. Aby vytvoril spoločenstvo. O čo Pánu Bohu ide? O spoločenstvo. Vždycky v dejinách Pánu Bohu ide o spoločenstvo. Bratia a sestry, dovolte, aby som to potrhol, počiarkol a položil na to dôraz. Ako adventisti, toto nie je našou prioritou. My sme posadnutí pravdou. Pravda je to, čo je pre nás najdôležitejšie. Spoločenstvo. Keď je dobre, ak nie je, nič sa nedieje. Pre Boha primárne je spoločenstvo. Pravda je len preto dôležitá, že pomáha budovať spoločenstvo. Ak si nebudeme hovoriť pravdu do očí, tak aké vzťahy, aké spoločenstvo? Zmyslom pravdy je budovať spoločenstvo. Pravda nie je to primárne, čo Pán Boh sleduje v priebehu dejín. V nebesiach budú ľudia, ktorí o pravde nemajú ani šajnu. Ktorých dogmatická pravovernosť nie je na jedničku. Lotor na kríži by u mňa písomku z prítomnej pravdy nespravil. A vy, ktorí ste študovali na seminári, viete, koľko textov bolo treba vedieť na spameť. Ale napriek tomu tam bude. Pretože on chce byť súčasťou spoločenstva. A keď všetko, čo dnes vidíme okolo seba, jedného dňa pominie, ako hovorí Peter, a diela zem a diela, ktoré sú na nej zhoria, živly rozpálené ohňom potečú, zo všetkého, čo dnes vidíme, všetko zmizne. Zostane len jedno. Viete čo? Spoločenstvo. Spoločenstvo Bohom vykúpených pútnikov. A preto Ježiš hovorí, že ešte aj odmenu všetci dostanú ako? Kolektívne. Ježiš nehovorí nič u Jána 14.3 a opatruj nás teraz i v hodinu smrti našej. Ježiš hovorí, no tak už to nejako na tom zlom svete vydržte, však vy potom ku mne prídete. Na tom malom lietadielku ku mne priletíte. Hovorí, nie, nie, nie. Ja prídem pre vás na vesmírnom jumbojete a všetkých si vás domov odveziem. Odmenu nedostávame individuálne v hodinu smrti našej, ale odmenu dostávame kolektívne ako spoločenstvo. Hovorí, ja prídem a poberiem si vás k sebe, aby tam, kde som ja, ste boli aj vy. To, čo Pán Boh buduje v dejinách, to je spoločenstvo. Môžem vám povedať, skúsme položiť dôraz na spoločenstvo aj my. To najdôležitejšie. V 17. kapitole o tom budeme hovoriť. Ježiš ide do Getsemanskej záhrady, vylieva svoje srdce. Čo mu leží na srdci? O čom hovorí pár minút pred svojim zatknutím, pred svojou smrťou? Čo mu najviac leží na srdci? Vzťahy jeho učeníkov. Aby medzi nimi bolo spoločenstvo. A nie hociaké,
ale aby spoločenstvo učeníkov bolo modelované alebo budované na základe vzťahov v Trojici. Nebo je teda miesto radosti a lásky. Ján 21. kapitole, 22. kapitole, v obidvoch kapitolách popisuje, čo Pán Boh pripravil svojim deťom. Nestačia mu symboly na to, aby to vyjadril. Tak nakoniec to, čo nám povie, je to, čo tam nebude. Viac než to, čo tam bude. Nebude tam smrť, nebude tam bolesť, nebude tam zármutok, nebude tam plač, nebude tam noc, tma. Všetko pozitívne sa tam rozvinie. Všetko negatívne sa stratí. A ešte jedna myšlienka k tomuto. Ježiš hovorí, ja idem, pripravím vám miesto. A prídem a poberiem si vás k sebe. Povedzte, je v svetom nebi niečo negatívne? Zrejme nie. Povedzte, chýba niečo dnes Ježišovi v nebesiach? Ježiš hovorí, nebo pre mňa nie je nebom, dokiaľ tam nebudete vy. Ježiš hovorí, ja prídem a poberiem si vás k sebe. Pretože chcem, aby tam, kde som ja, ste boli aj vy. Prečo? Pretože to prvoradé pre Boha je spoločenstvo. Nebo nie je nebom pre Ježiša, hoci mu tam nič nechýba. Všetko pozitívne, všetko sveté, všetko dobré. Dokiaľ vy tam nebudete. Ja chcem, aby ste tam boli vy. Tak veľmi nás miluje, tak veľmi mu na nás záleží. Verš 4. Cestu, kam idem, poznáte. Povedal mu Tomáš, nevieme, pane, kam ideš. Ako by sme teda znali cestu? Ježiš im povie, no a kam idem, cestu poznáte. Ježiš im dá hádanku. Ako dobrý učiteľ Ježiš hodí návnadu, aby sa pýtali ďalej. Kto zareaguje? Tomáš. Už v 11. kapitole verši 16. sme si povedal, poďme, aby sme my zomreli s Ježišom. Tomáš miloval Ježiša Krista. Ak je ochotný s ním zomrieť, položiť život za neho, Tomáš miluje Ježiša Krista. Tu opäť vystupuje Tomáš. Ako? Ako ten, ktorý je ochotný sa opýtať, keď nevie. Väčšina z nás, keď nevie, sa podľa tretej rady včerajšieho rýchlokurzu tvári múdro, aby nikto na to neprišiel, že nevieme. Tomáš jediný z učeníkov má odvahu sa ozvať, pane, ja vlastne neviem. Preto ja vždycky hovorím študentom, kto sa nespýta, bo kto sa opýta, môže vyzerať ako hlupák 2 minúty. Kto sa nespýta, zostane hlupákom celý život. Tomáš nemá problém priznať, pane, ja neviem, povedz mi. A dozvie sa viac. Klásť otázky je základom rastu našej viery. No, a verš 6. Ježiš mu odpovie, ja som cesta, pravda i život. Nik neprichádza k Otcovi, ak len nie skrze mňa. Ježiš zhrnie celú zvesť Evanjelia do jednej vety. Nielen Ježiš ide pripraviť príbytky v nebesiach, ale on je cesta, jediná cesta k Otcovi, aby aj oni mohli prísť a tam byť. Nebo je teda reálne miesto, skutočné miesto, to nie je výplod fantázie, to nie je stav duše, to je reálne miesto. Je to láskavé miesto, kde sa prežíva spoločenstvo. A na druhej strane je to exkluzívne miesto. Nikto nepríde inak, len skrze Otca. Ježiš je teda cesta pre tých, čo ho nasledujú. Ježiš je pravda, to znamená, odhaluje Boží charakter. Ukazuje nám, aký Otec je, aby sme ho mohli milovať, aby sme z neho nemali strach. A Ježiš je život pre tých, ktorí ho prijímajú. Ježiš teda nie len učí, ukazuje, ako sa tam dostať, ale Ježiš tým je. Ježiš nie len učí ceste, Ježiš nie len ukazuje na cestu. Už sa vám to stalo, že ste v cudzom meste, spýtate sa, prosím vás, potrebujem sa dostať tam a tam, ako tam? To je jednoduché. Na prvej križovatke zahnete doprava, potom doľava, potom doprava, potom doľava, dvakrát doprava, trikrát doľava a ste tam. Úplne jednoduché. No, my povedali, kde je cesta. Ale po druhej križovatke ja sa musím pýtať znovu.
Samozrejme, najradšej máte kriem, to ste úplne v inej časti mesta, to musíte ísť tamtým smerom. Ježiš nielen ukáže, no tak tu je cesta, choďte po nej. Ježiš tou cestou je. Ježiš je tou pravdou. Ak mám Ježiša, mám pravdu. A Ježiš je tým životom. Ježiš nielen život udržuje, Ježiš je životom. Ježiš je cesta dostatočne široká na to, aby každý, kto chce k nemu prísť, mohol. Neexistuje žiadna iná metóda. Hovorí, nikto nepríde k Otcovi iba skrze mňa. Žiadnou inou metódou sa človek do neba nedostane. Dobré skutky to nedokážu. Náboženské obrady to nedokážu. Nebo si nekúpime za svoje dary. Existuje len jedna jediná cesta, to je Ježiš Kristus. Divíte sa, že apoštol Pavel povedal Rimanom 8:18, všetky utrpenia tohto sveta nie sú hodné toho, aby nás odradili od cesty za Ježišom. V liste Židom 12:2 písateľ hovorí Ježišovi, pre radosť, ktorá bola pred ním, vytrpel kríž. Zniesol kríž. Nebo je miesto reálne, je miesto radosti a lásky, spoločenstva a je to miesto exkluzívne. Všetky cesty nevedú do neba. Možná do Ríma, ale nie do neba. V dnešnom svete existuje predstava, každý z nás tam nakoniec nejako dojde. Hlavne, aby sme verili. Spomínate si, Evanjelium Jánovo ukazuje, že mnohí, ktorí verili, viacej nechodili s ním. Nastala situácia v ich živote, že povedali koniec. Odišli. Ježiš je cesta, pravda i život. Preto sa potrebujeme nadovšetko držať jeho. Dobre. Druhé uistenie, poznáte Otca, verše 7 až 11. Keby ste ma boli poznali, boli by ste znali aj môjho Otca. Ale odteraz ho už znáte a videli ste ho. Povedal mu Filip, Pane, ukáž nám Otca a postačí nám to. Ježiš mu riekol, taký dlhý čas som s vami a nepoznal si ma, Filip. Kto mňa videl, videl Otca. Ako môžeš hovoriť, ukáž nám Otca? Či neveríš, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý je vo mne, koná tie skutky. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne. Keď nie pre iné, aspoň pre tie skutky, verte. Nemusíme čakať, až budeme v nebi, na to, aby sme zažili spoločenstvo s Bohom. Ježiš ukazuje, že už dnes môžeme prijať to, čo nám ponúka a čo potrebujeme. Kľúčovým slovíčkom bude poznáte. Keby ste boli poznali, boli by ste znali aj môjho Otca. 141 krát v Evanjeliu podľa Jána sa nachádza slovíčko poznať. Slovo poznať môže mať niekoľko úrovní. Tá prvá úroveň je poznať fakt. Tá druhá úroveň je poznať pravdu, ktorá je za tým faktom. Poznať fakt znamená, Boh existuje. Poznať pravdu, ktorá je za faktom, je, Boh existuje ako pluralita osobnosti. Spoločenstvo jednoty. Je to jedna osoba, jedna bytosť, ale tri osoby. Tak. Boh Otec, Boh Syn, Boh Duch Svätý. Poznám fakt, poznám aj pravdu, ktorá leží za tým faktom. Ale to poznať fakt a poznať pravdu, ktorá leží za faktom, ešte neznamená poznať v tom jánovskom zmysle slova. Ešte stále môžete byť stratení, aj keď poznáte fakty, aj keď poznáte pravdy. Skutočný zmysel slova poznať v tom jánovskom zmysle je ten, ktorý používa v 17. kapitole verši 3. To je ten večný život, aby poznali teba, toho pravého Boha. Čo znamená mať hlboký vzťah, mať blízky, mať intímny vzťah. Hlboký vzťah, mať spoločenstvo. A o toto ide. To je to, čo Pavel hovorí Filipenom 3:10. Aby som ho poznal. Celý môj život je na to zameraný, zacielený. Aby som ho poznal. Čo, Pavel ho nepoznal? Ale to je nasmerovanie jeho života. Všetko podriadím tomu, aby som Boha poznal. 8. verš. Ježiš povie... Keby ste ma boli poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. Ale teraz ste ho už poznáte,
aj ste ho videli. Na to sa ozval Filip a povedal: Pane, ukáž nám Otca a postačí nám to. Bude nám dosť. Všimnite si, príklad Tomáša, ktorý položí otázku, povzbudí Filipa. Príklad jedného inšpiruje druhého. A tentokrát Filip sa spýta a povie: Pane, ukáž nám Otca a bude nám dosť. Ako obyčajne, v Evanjeliu Jánovom, ľudia chcú viditeľný prejav. Filip chce viditeľný prejav Otca. Ježiš im odhalí to, čo učeníci mohli vedieť a čo vlastne i vedia. Vidieť Ježiša Krista. Teda, čo učeníci mohli vedieť a čo čitatelia už vedia. Vidieť Ježiša Krista znamená vidieť Otca. Spomínate si, keď sme začínali s Evanjeliom Jánovým, to je to, čo som bol krátko po potope, ešte na inom mieste úplne, zemský povrch inak vypadal v prehistorickej dobe. Zmyslom prológu je dať vám informáciu, ktorú ostatní nemajú. Spomínate si v 8. kapitole, keď všetci Ježiša odsudzujú a vy viete to, čo ostatní nevedia, pretože Ján vám dáva túto informáciu, aby ste boli medzi tými, ktorí sú vo vnútri kruhu, nie tí, ktorí sú vonku. Človek chce kričať: Zastavte, čo robíte, čo to nevidíte? Tým automaticky vás posúva na stranu Ježiša Krista. V prológu povedal, verš 1., 2., 3., 4., verš 18., čo? Na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Proston teon je pros u Boha, znamená blízky, tesný vzťah. Použije predložku na vyjadrenie vzťahu. To slovo sa stalo telom, prebývalo medzi nami. A verš 18. povie, jednorodený Boh, ktorý je v lone otcovom, nám ho exegúzato, nám ho vyexegetoval, nám ho zjavil, nám ho vysvetlil. Ježiš povie to, čo vy už viete, pretože ste čítali prolog Evanjelia Jánovho. Kto videl Ježiša, videl Otca. Ježiš je obrazom Otca. Ak chceme poznať Otca, skutkami i slovami Ježiša Krista ho môžeme poznať. Tým, že Ježiš je obrazom Otca, je možné Boha Otca poznávať, aj keď Ježiš odíde. Ako? No zo slov a skutkov Ježiša Krista. To, že Ježiš teraz odíde a už nebude s učeníkmi prítomný, to, že vy a ja sme Ježiša Krista nikdy na ulici nestretli, neznamená, že my sme odkázaní na poznávanie Boha na zdroj, ktorý je nereálny, ezoterický. Tým, že Ježiš, kto videl Ježiša, videl Otca, môžeme v slovách a v skutkoch Ježiša Krista Boha poznávať. A prvnež Filipa rýchlo odsúdime a povieme, ako môžeš klásť takú hlúpu otázku. Spomeňte si, akú cestu Filip urazil od 1. kapitoly verša 43. až 5., keď sa s ním Ježiš poprvýkrát stretol. To dôležité v kresťanstve nie je, kde som dnes. To dôležité v kresťanstve je nasmerovanie, ktorým idem. Že dnes som bližšie Bohu, ako som bol včera. A Filip urazil dlhú cestu. Takže než ho odsúdime, spomeňme si, akú cestu už prešiel. A že jeho otázka je vyjadrením jeho horúcej túžby, planúcej túžby poznať Boha lepšie. To je to, čo každý z nás potrebuje. Verš 10. Či neverí, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne? Je zrejme z konštrukcie gréckej vety, že Ježiš očakáva odpoveď áno od Filipa. Môžu teda poznať vzťah medzi skutkami a slovami. Či neveríš, že ja som v Otcovi, Otec je vo mne? Slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec, ktorý je vo mne, koná skutky. Všimnite si, slová, ktoré vám hovorím, nehovorím sám od seba, ale Otec vo mne koná skutky. Ježiš spojí slová a skutky spolu. Nie je možné ich oddelovať. Najprv osloví Filipa v jednotnom čísle, či neveríš, a potom osloví všetkých učeníkov. A teda aj nás. Slová, ktoré vám hovorím. Verš 11. Verte mi, že ja som v Otcovi a Otec je vo mne. Prečo by sa naše srdcia mali trápiť? Prečo by sme sa mali znepokojovať? Ak náš Stvoriteľ je zároveň našim Otcom, potom môžeme vedieť, že mu na nás záleží.
K nemu môžeme prísť skrze Ježiša Krista. Ježiš je cesta, ako prísť k Otcovi. Kto videl Ježiša, môže vedieť, aký Pán Boh je. Na Ježišových slovách, na Ježišových skutkoch, ako sa skláňa k zavrhnutým, utlačeným, môžeme vedieť, aký Pán Boh je. Ak prídeme k Ježišovi, zamilujeme si Boha Otca. Kto videl mňa, videl Otca. Tretie uistenie je, máme prednosť modlitby, verše 12 až 15. To prvé bolo, máme príbytky v nebesiach, to druhé, poznáte Otca. Tretie, máme prednosť modlitby, verše 12 až 15. Najprv text prečítam. Veru, veru vám hovorím, kto verí vo mňa, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím. Áno, ešte väčšie bude činiť, pretože ja idem k Otcovi. A čokoľvek budete prosiť v mojom mene, učiním to, aby Otec bol oslávený v Synovi. Keď ma teda budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to učiním. Ak ma milujete, zachovávajte moje prikázanie. Jedným z najlepších liekov na znepokojené srdce je dar modlitby, je modlitba. Existujú tri predpoklady, ktoré robia modlitbu požehnaním. A tri predpoklady, ktoré vytvárajú podmienky preto, aby Boh mohol modlitbu vypočuť. Kedykoľvek hovoríme o podmienkach vypočutia, dostávame sa do problému. Kedykoľvek začneme hovoriť o podmienkach vypočutia, tým hovoríme, že musíme splniť to a to a to a že potom vlastne máme nárok na to, aby nás Pán Boh vypočul. A tým už trochu skresľujeme biblické učenie o modlitbe. Pán Boh rozhodne o tom, akú modlitbu vypočuje. Pán Boh vypočuje modlitbu, ktorú vypočuje. Nie je možné mechanicky si zaistiť vypočutie našich modlitieb. Poznáte príbeh búrky na mori. Kto si povedal, že keď je búrka na mori, tak už nie sú žiadni ateisti. Človek v búrke na mori sa modlí: Pane Bože, 30 rokov som po tebe nič nechcel. 30 rokov som ťa ničím neobťažoval. Prosím, zachráň ma teraz. A ja ti sľubujem, že ak mi pomôžeš, že zase 30 rokov ti dám pokoj. A to neuveriteľné je, že Pán Boh častokrát zasiahne. Ja sa k tejto veci ešte vrátim viacej v 15. kapitole, kde Ježiš povie, za čokoľvek by ste prosili v mojom mene, stane sa vám. Prečítal som desiatky kníh o modlitbe. Naprostá väčšina z nich je založená na filozofii, ako dostať od Boha to, čo chcem. Prepáčte moju neznalosť, ale chcem sa spýtať, a odkedy modlitba je na to, aby som dostal to, čo chcem? Áno, Ježiš tu nás spomenie tri podmienky, ale dopredu upozorňujem. To nie sú podmienky na to, aby som si ich odškrtával a povedal, tak Pane Bože, podívaj sa, už mám tri. Checkmark, no. Tri odškrtnutia, tri fajočky, tak teraz je rad na tebe, aby si sa podľa toho zachoval. Aké sú teda tie tri podmienky, o ktorých tu Ježiš hovorí? Tie tri podmienky sú tu, pretože mne pomáhajú vidieť, či idem správnou cestou, že som na správnej ceste. Ale tie tri podmienky sú pre mňa, nie pre Boha. Tak ako modlitba je pre mňa a nie pre Boha. Zmysel modlitby je, aby so mnou sa niečo dialo, nie aby s Pánom Bohom sa niečo dialo. Ktoré sú to tie tri podmienky? Verš 12. Veru, veru vám hovorím, kto verí vo mňa, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím. Prvá podmienka je modliť sa vo viere. Modliť sa vo viere znamená modliť sa v spoľahnutí na Boha. Viete, že v gréčtine slovo veriť a dôverovať je to isté slovo. Gréčtina má len jedno slovo na vyjadrenie obidvoch skutočností. Modliť sa vo viere znamená modliť sa v spoľahnutí, že Pán Boh vie, čo je pre mňa najlepšie. Spoľahnúť sa na Boha. No a Ježiš potom pridá veľmi prekvapujúci výrok. Veru, veru vám hovorím, kto verí vo mňa, všimte si amen, amen na začiatku, pozor, pozor, ide niečo dôležité, tiež bude činiť skutky, ktoré ja činím, áno, ešte väčšie skutky bude činiť, pretože ja idem k Otcovi. Ako môžu nasledovníci Ježiša Krista činiť väčšie skutky? No zrejme nie väčšie v kvalite. Podstata skutkov, ktoré koná Ježiš v závislosti na Otcovi a podstata skutkov, ktoré konajú jeho učeníci, je tá istá. V čom sú teda skutky väčšie? I jedny, i druhé sú vykonané v závislosti na Bohu. Boh je ten, ktorý pôsobí. V čom sú teda väčšie?
v rozsahu. Na Turíce Peter káže a na jedno kázanie sa obráti 3000 ľudí. Máte niekde príklad v Biblii, že Ježiš kázal a sa obrátilo 3000 ľudí? Nie. To znamená, rozsah skutkov, ktoré konajú učeníci, bude väčší ako ten, ktorý konal, ako tie, ktoré konal Ježiš. Rozsah a množstvo je iné. Samozrejme, musí tu platiť to, čo povedal v 13. kapitole verši 16. Ježiš, že sluha nie je väčší ako pán. Teda rozdiel nie je v kvalite, ale v kvantite. Okrem toho, Ježiš bol fyzicky obmedzený. Bol prítomný len na jeho mieste. Keď sa Ježiš vráti k Otcovi, Duch Svätý začína pôsobiť novým spôsobom. Učeníci, kdekoľvek po svete sa nachádzajú na rôznych miestach, sa stávajú nástrojmi pôsobenia Boha. Boh zjavuje svoj charakter svetu prostredníctvom svojich detí, učeníkov. A teda môžu konať rozsiahlejšie, väčšie dielo, než konal Ježiš na jednom mieste. Učeníci rozširujú Ježišovo dielo spôsobom, akým predtým nebolo možné. Toto je dôležité pre učeníkov druhej generácie. Pre tých, ktorí Ježiša nemali. Namiesto toho, aby sme túžobne si priali, je, aká škoda, že ja som vtedy pri tom byť nemohol, môžem si uvedomovať, že ja môžem byť Božím poslom, Božím svetlom tam, kde sa nachádzam. Vy môžete vykonať to, čo ja nemôžem. So mnou ako skazateľom by sa mnohí vaši kolegovia v práci nikdy nebavili. Vypovedali, áno, farár. S vami sa budú baviť. Vy môžete vykonať väčšie skutky ako ja. Pretože každý z nás môže byť nástrojom pre odhalenie Božieho charakteru. Verš 13, druhá podmienka. Čokoľvek budete prosiť v mojom mene, učiním, aby otec bol oslávený v synovi. Za druhé, modliť sa v Božom mene, alebo v Kristovom mene. Nie je to magická formulka, ktorá otvára zavreté dvere, sézam, otvor sa. Nie je to magika, ktorá zaručuje, že nás Pán Boh vypočuje. Nejaký magický podpis na konci, ktorý v nebi overia a na základe toho vám vyplatia šek. Prosiť Otca v mene Ježiša Krista znamená prosiť tak, ako by Ježiš prosil. To znamená prosiť tak, aby to Otca potešilo, aby to prinieslo jeho slávu, aby to rozšírilo jeho dielo. Modliť sa v Ježišovom mene znamená neznevažovať jeho meno. Nie je možné s týmto menom magicky čarovať. Samozrejme, musíme nechať na Boha, aby on rozhodol, že akým spôsobom veci na jeho slávu budú a akým spôsobom on rozhodne. Spomeňte si, keď Lazar zomre, Ježiš povie, aj to bude na Božiu slávu. A bolo. Nie vždy naše predstavy toho, čo prispieje Božej sláve, sú v súlade so slávou Božou. Verš 14. Keď teda budete prosiť o niečo v mojom mene, ja to učiním. Všimnite si, verš 13. hovorí o čokoľvek by ste prosili v mojom mene. Verš 14. hovorí, ak budete prosiť o niečo. Je treba si uvedomiť, že kvantifikátory o čokoľvek, niečo, nie sú v absolútnom zmysle slova. To nám, grécky mysliacim ľuďom, robí problémy pri čítaní Biblie. A bolo všetkých pokolení od Dávida po babylonské zajatie 14. Potom sa podívate do Lukáša alebo do prvej paralipomenom a zistíte, že ich bolo oveľa viac. No tak čo poviete? Niekto povie, aha, Biblii sa nedá dôverovať. Lebo hovorí, a bolo všetkých pokolení 14. Nie je jediný spôsob, ako hľadiť na vec. Pretože Matúš píše Židom, nie nám, nie vám, ale Židom. Pre ňoho je dôležité dokázať, že Ježiš je syn Dávidov. A pretože hebrejské písmena Dávid majú číselnú hodnotu 14, Matúš vybere 14 pokolení. Takže všetkých, ktoré som vybral, bolo 14. Kvantifikátory používa úplne inak, ako vieria. Čítate v 2. Mojžišovej, padal ľadovec a zahynul všetok skot, všetok dobytok egyptský. Si povedal, aha, tak to je jasné. Čítate ďalej, príde ďalšia rana a zahynul všetok dobytok egyptský. Počkaj, už som mal dojem, že už je všetok mŕtvy. No všetok, ktorý nezahynul predtým, zahynul teraz. Úplne inak funguje, než naša logika. Keď vás sa spýta počítač,
Do you want to delete? Chcete vymazať všetky súbory s koncovkou bug? Kvantifikátory používa úplne inak, ako inšpirovaný písateľ semického myslenia. Ešte sa vás pýta, are you sure? Ste si istí? Viete, čo robíte? Ste si istí? A potom už nepomôže ani plakať. Môžete hľadať, až budete zelení. Žiadne súbory bug na hard disku nebudú. Čiže keď Ježiš povie, za čokoľvek by ste prosili, pozor. Budem prosiť za bielý Mercedes, Pane Bože, ty vieš, ako to potrebujem a prispieje Božej sláve, tak mi ho spustí za stan do rána. Silne pochybujem, že vám to Pán Boh dá. Boh musí zostať Bohom. V mojom mene nie je magická formulka, ktorá otvára zatvorené dvere. Meno v Biblii predstavuje charakter, povahu. Ide teda o to poznať Boha, aký je, o čo mu ide, čo chce. Boh vypočúva naše modlitby, aby oslávil svoje meno. A preto naše modlitby musia byť v súlade s jeho vôľou, aby boli na jeho slávu. Prvá prosba Otče náša je, posväť sa meno tvoje. Prvnež budeme o čokoľvek prosiť, potrebujeme si uvedomiť, zmyslom modlitby nie je dostať. Zmyslom modlitby nie je naplniť moje potreby. Zmyslom modlitby je osláviť Boha, jeho charakter, jeho meno. No a to je určitá rovnováha, ktorú musíme si uvedomiť, keď hovoríme o modlitbe. Niet pochýb o tom, že Pán Boh je schopný dať nám viac, než si dokážeme predstaviť. Niet pochýb, že platia slova z Jakuba 4:3. Nemáte, pretože neprosiť. Ale na druhej strane dialekticky musíme si uvedomiť, že správna požiadavka alebo dobrá požiadavka negarantuje automatické vypočutie. Modlitba nie je nebeský automat, do ktorého, keď vhodíte správnu mincu, vypadne vám žiaduci produkt, ktorý ste si stisli na tlačítku. Boh musí zostať zvrchovaným, suverénnym pánom. Príliš často nemôže nám dať teraz to, čo zaslúbil až na konci vekov. Príliš často, prosím, zrozumiete, o čom hovorím? U Matúša 16 povie, za čokoľvek by sa dvaja dohodli, v mojom mene stane sa vám. Ak sa dohodneme, že by sme chceli, aby Kristus skoro prišiel, pretože už sa nám nechce baliť stany a ísť domov, pochybujem, že Kristus na pozajtra príde. Ak sa my veriaci tu dohodneme, že Satan nám lezie nesmierne na nervy a pokúša nás k zlému, a preto by nám bolo lepšie na svete bez neho, a začneme sa modliť, aby ho teda Pán Boh zajtra zabil, pochybujem, že sa dostane. Je to tým, že Pán Boh nechce? Chce. Spraví to? Áno. Ale ja sa nemôžem modliť, aby urobil teraz to, čo on zasľubuje, že urobí na konci veku. Príliš často ľudia prežívajú neuveriteľnú krízu viery. Pretože sa zhromaždia na cintoríne a majú pocit, že toho ich zomrelého teraz Pán Boh musí skriesiť. Skriesi. Ježiš hovorí Matúš 5:28, ide hodina, keď všetci, ktorí sú v hroboch, počujú môj hlas. Ale kedy bude univerzálne skriesenie? Na konci veku. Nemôžem prosiť, aby Pán Boh urobil teraz to, čo zasľubuje na konci. Urobí. A svojím časom. Druhá vec, ktorú treba mať na pamäti, Pán Boh musí brať do úvahy slobodu druhých. Príliš často naše modlitby sa týkajú niekoho tretieho. Pán Boh môže splniť veci, keď prosíte o seba. Častokrát. Ale ako náhle je do toho zahrnutá sloboda niekoho tretieho, Pán Boh vo vesmiere rešpektuje rozhodnutie ľudí. Ak teda ja hovorím Pánu Bohu nie, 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 Pán Boh je obmedzený vo svojom pôsobení na mňa, aj keď vy sa budete všetci úplnivo za mňa modliť. Dobre, a verš 15. Ak ma milujete, zachovávajte moje prikázanie. Tretia a posledná podmienka, o ktorej Ježiš tu hovorí, je s láskavou poslušnosťou. Všimnite si, nie poslušnosť, akákoľvek poslušnosť, nie láska, bezbrehá láska, ale láskavá poslušnosť. Poslušnosť, ktorá vyviera z lásky.
poslušnosť, ktorá je založená na láske. Nie je sebecká, tak ja to teda urobím, aby som od teba niečo dostal. Asi ako deti pred Vianocami sa snažia byť dobré jeden týždeň, aby tým vyvážili to, že keď sa budú rozdávať darčeky, aby došlo aj na nich. 56 krát sa spomína slovo láska v Evanjeliu Jánovom. Nie sme poslušní preto, aby vypočul naše modlitby. Sme poslušní, pretože ho milujeme. A čím viacej ho milujeme, tým viacej poslúchame. A čím viacej poslúchame, tým viacej zakúšame Božiu lásku. Zachovávať prikázania znamená brať ich vážne, rešpektovať. Modlitba je nádherným liekom na ustráchané, ubolené srdce. A tak tretie uistenie, ktoré Ježiš dáva. Máme prednosť modlitby. Pán Boh chce vypočuť naše prosby.